Kiko, tak absolvuješ už svoju šiestu zimnú prípravu v A-tíme Meška Žilina. Aká je táto, ako by si ju popísal zatiaľ? Tak, myslím si, že každá tá príprava je náročná a tie prípravy sa nejako nelišia. Zimná obzvlášť, veľa tréningov, veľa zápasov máme, takže je to náročné dosť. Skončil sa nám prvý blok zápasom proti Krakovi. Ste možno trošku taký vydýchnutý, že teda konečne prechádzate na tú ľahšiu časť, že tú najťažšiu máte za sebou? Tak určite, teraz aj tie tréningy boli náročnejšie, teraz dúfame, že už bude trošku polavíme a že už budeme mať aj nohy trošku ľahšie. A uvidíme, no teraz nás čaká Podbrezová, tiež si myslím, že dobrý zápas bude, takže uvidíme. Poľských prvoligistov, či už to bol Podbeskidzie, následne Wisla, teraz Krakovia, máme za sebou. Ako hodnotíš tieto konfrontácie? S Wislou si myslím, že ten náš výkon bol čosi lepší. Teraz Krakovia sme nemali až taký pohyb, mali sme dosť ťažké nohy a nedarilo sa nám ani kombinovať, nemali sme loptu na kopačkách, čiže tento druhý zápas s Krakoviou nebol náš najlepší zápas. No. Kde podľa teba ešte treba zabrať, čo ste si rozoberali s trénermi, so spoluhráčmi? Tak preberáme stále nejaké taktiky aj v defenzíve, v útoku, aké máme princípy, čo máme dodržovať a myslím si, že keď to budeme robiť, tak môžem byť aj úspešný. Takmer všetci hráte pravidelne po 45 minút, potom polčase, tak ako vám to vyhovuje aj spolu s tými náročnými tréningovými dávkami? Tak myslím si, že je to tak akurát, no, že ten polčas sa dá zvládnuť po tých dvojfázových tréningoch, aj keď únavu stále cítiť na nohách, ale tak ten polčas sa dá zvládnuť. Spomínal si, že nás čaká už teda v stredu Podbrezová, ktorá zdolala v príprave, či už to bol Sereď, Pohronie alebo Senicu, takže asi naozaj ďalšia dobrá previerka. Určite, no, majú tam aj dosť vysoké výhry, čo aj so Senicou, aj s Pohroním, čiže určite nás nečaká ľahký super a treba sa dobre pripraviť a veríme, že budeme úspešní. Ide príprava tým správnym smerom, teda ak sa pýtame jedného z tých najskúsenejších v kabine? Myslím si, že zatiaľ všetko v poriadku prebieha, takže podľa mňa je to na dobrej ceste.